Nazdar, pozdravím ťa opäť z Dubravky, pozdravím ťa z ďalšieho z mojich unboxingových videí. Dnes v rukách mám zase tú elitnú verziu kopačiek a konkrétne tu mám produkt, ktorý je určený teda primárne na tento terén, ktorý je za mňou, je to teda umelá tráva, takže pokiaľ väčšinu času hrávaš na umelej tráve, chceš elitné kopačky, chceš nejakú tú definíciu rýchlosti, si milovníkom značky Nike a nemáš problém vyhodiť aj nejaké tie korunky eura navyše, tak toto môže byť jasná voľba, pretože tuto mám Nike Mercurial Vapor 15, 15. generácia v prevedení AG. AG znamená Artificial Ground, to znamená, ako som hovoril pred pár sekundami, je to produkt určený práve na umelú trávu. Takže dneska by som vám mohol teda ukázať, ako ten produkt vyzerá. Je to viac menej totožný produkt, ako keď vám ukazujem verzie FG, čiže na ten prírodný terén. Jediný rozdiel je len tých štuploch, tej podrážke. Takže začneme ako vždycky klasicky. Pozrieme sa, či je to vrecuško. A to vrecuško vyzerá takto spredu, takto odzadu a ako vždy, nechýba tu ešte dodatočné vrecuško na zips, kde si vieš odložiť ďalšie svoje drahocennosti. Je to taký šušťakový materiál, takže ako to hovorím vo všetkých videách, nezabudni si tie kopačky odtiaľ vždy vybrať, keď dohráš, dotrenuješ alebo prídeš zo zápasu, aby náhodou zbytočne nesmrtkali. No a okrem vrecuška už tam je len ten samotný produkt, ktorému sa teda hneď dostaneme. Tak, už ich mám v rukách. Je to práve toto ružové prevedenie z kolekcie Mad Brilliant Spec. Táto kolekcia je určená na Euro 24, takže ako náhle budeš sledovať Euro 24 a uvidíš tam hráčov, ktorí nosia Nike, tak väčšinou budú tí chlapci v ružovom prevedení. Takže takto vyzerá z vonkajšej strany, keď sa na ne pozeráš zhora, tak asi takhle. Vnútorná strana, oblasť pety, kde nechýba nápis Mercurial a najdôležitejšia časť všetkých kopačiek, nielen teda FG-čkových, ale aj AG-čkových, je tá podrážka. Takže takto vyzerá AG verzia, k tej sa samozrejme za chvíľočku dostaneme. Tí, ktorí sledujete moje videá alebo už ste videli nejaké tie unboxingy na Superfly alebo práve Vaporky, tak nepoviem vám absolútne nič nové, takže pokiaľ si to chcete zopakovať, tak ostaňte samozrejme stále naladení. A je to teda syntetický model, kde už sú aj nejaké tie eko prvky, takže začala pukať strecha z toho tepla. Takže nemusíš sa báť, chrániš aj z časti teda prírodu. A ten materiál je samozrejme syntetický. A nie je nejaký extra tuhý, ani nejaký extra taký jemný. Je to taký, aký má byť a hneď po obutí aj tie kopačky veľmi dobre sedia. Ten povrch, alebo ten zvršok nesie názov Vapor Pore Side. Tak ako je to teda v tom klasickom svete, tak je to aj v tomto AG svete. Sú to 4 vrstvy v jednej. Fakt ten materiál je tenučký. Ten materiál je taký tenší, ale za to fakt veľmi, ale veľmi pevný. Na tom povrchu samozrejme je aj nejaký ten grip, ktorý slúži hlavne v tom duchu, aby ti tá lopta nejako nesklzávala z nohy, pretože povedzme si úprimne, je to produkt, ktorý ťa má podporovať práve v tej rýchlosti. Je to priamy konkurent Adidas X-iek alebo Puma Ultra, po prípade New Balance Furon a teda, jo. Na tom povrchu nechýba ani technológia ACC, je to All Condition Control, čiže ten dotyk na loptu bude rovnaký za každého počasia, takže či vonku leje, alebo je sucho, alebo hoci ako, a proste ten grip by sa mal chovať rovnako. Ďalej, čo sa týka jazyka, nehľadaj tu žiadny jazyk, všetko sa rieši formou gumičky, teda flyknitu, ktorý sa maximálne snaží prispôsobiť tvaru tvojej nohy s tým, že šnúrkami celé to utiahnutie krásne reguluješ, takže tá noha je tam fakt dobre zafixovaná. K tomu dopomáha aj vložka Nike Grip, ktorá pôsobí protišmikovo hneď ako sa v podstate tá noha v tej kopačke zahreje, alebo teda ako náhle sa tá vložka zahreje. Ďalej, nechybajú tu ani takéto vankušiky, ktoré dopomáhajú práve k tomu lepšiemu uchyteniu nohy, takže aj čo sa týka tej pety, nebude ti nejako skákať hore dole a plus dodáva to samozrejme nejaký patričný komfort. Keď som u toho vnútra, treba spomenúť samozrejme aj technológiu Air Zoom. Tá sa píše viac menej po celom produkte, či je to znútra, či je to na podrážke, či je to tu. Je to technológia, ktorá zabezpečuje práve to, že každý tvoj dopad bude o niečo tlmenejší. Ja vám to ukážem znova. Tá technológia sa nachádza tuto v prednej časti. Sú to také vzduchové bubliny, ktoré tlmia každý tvoj jeden dopad. A tie vzduchové bubliny u tých elitných verzií sa nachádzajú práve v prednej časti kopačky, zatiaľ čo u 2., 3. a 4. triedy sa nachádza v oblasti pety. Toto je technológia, ktorú na tomto type ihriska, ktoré je pomerne aj tvrdé, využiješ veľmi dobre. Je tu technológiu aj cíti, takže určite keď pôjdeš do modelov Elite, skús sa len tak trošku v hlave sústrediť na to, ako ti tá noha pekne péruje, alebo teda tlmi každý tvoj dopad. Jo? Podrážka. Podrážka je teda najkľúčovejšia. Je to podrážka, inak často sa pýtate, či viete, či môžete používať tento typ podrážky na klasický trávnik.
bez problémov, ale primárne teda určené na ten umelý trávnik, pretože sú tu práve tie gulovité štuple, aj keď sú tu nejaké prvky tých záberových, takže výhradne teda na omelku, keď vybehneš na prírodný, samozrejme nič sa nestane a nemusíš sa báť, že by si prišiel o nejakú tú záruku. Takže dúfam, že som povedal všetko podstatné. Ak máte k nim nejaké otázky, kľudne sa pýtajte do komentára, poprípade píšte mi na môj Instagramový profil Kopacko. Rád samozrejme poradím, pomôžem a za dnes je to teda všetko. Díky za dopozeranie a prajem vám teda pekný zvyšok dňa. Ahoj.